Dobrý večer. Aj dnes sme tu s témami, ktoré sa dotýkajú našej bezpečnosti, majetku a zdravia. Som rada, že ste opäť s nami pri relácii Bezpečné Slovensko. Dnes sa pozrieme na aktuálny problém predajných automatov s nebezpečným obsahom pre naše deti. Ukážeme vám novú informačnú kanceláriu určenú obetiam trestných činov v Leviciach. A s naším hosťom sa budeme rozprávať o krízových situáciách a o tom, ako sme na ne pripravení. Automaty, z ktorých si deti môžu kúpiť látky s účinkami podobnými drogám, sú vážnym problémom aj u nás. Ministri zdravotníctva a vnútra sa stretli s odborníkmi, aby zhodnotili aktuálnu situáciu, upozornili na riziká a priblížili kroky, ktoré majú lepšie chrániť deti a mladistvých. Národná protidrogová jednotka a prezídia policajného zboru dlhodobo vníma fenomén predaja nových psychoaktívnych látok, do ktorých patria aj látky s obsahom AHC, predaja prostredníctvom dílerov a najmä prostredníctvom automatov rôznych e-shopov ako aktuálne jeden z najvýpuklejších a najzásadnejších problémov v danej oblasti. V rokoch 2024 a 2025 bolo odhalených niekoľko laboratórií na výrobu nových psychoaktívnych látok naprieč celým územím Slovenskej republiky. Na základe pomerne jednoduchej chemickej úpravy v štruktúre vedia vytvoriť novú látku, ktorá môže byť častokrát ešte účinnejšia a silnejšia a tým pádom sa dostane mimo zoznam a tým pádom to nevieme postihovať. Národná protidrogová jednotka iniciovala návrh zákona o nových psychoaktívnych látkach, podľa ktorého už takéto konanie nebude možné. Určite odporúčam všetkým deťom, ktoré uvažujú nad tým, že budú pokračovať alebo budú skúšať užívanie týchto syntetických látok, aby si to dobre rozmysleli, pretože napriek tomu, že možno počúvajú zo svojho okolia, aké je to super, tak my vídame tie deti, ktoré sa nemajú dobre. A nie je to len o tom, že niekomu príde zle, povracia sa a na druhý deň sa postaví na nohy a môže zase späť do života. Ale niekedy žiaľ tieto aj na pohľad banálne otravy končia trvalými následkami a toto asi nikto z nás nechce. Ministerstvo vnútra otvorilo v Leviciach novú informačnú kanceláriu pre obete trestných činov. Ide o ďalšie pracovisko v sieti, ktorá má byť dostupnejšia aj mimo krajských miest. Kancelária poskytuje bezplatné informácie o právach obetí a pomáha ich nasmerovať na odbornú pomoc podľa konkrétnej situácie. Cieľom je, aby ľudia po trestnom čine dostali podporu a vedeli sa rýchlo zorientovať vo svojich možnostiach. Hasičský a záchranný zbor si aj tento rok udržal pozíciu najdôveryhodnejšej inštitúcie na Slovensku. Podľa aktuálneho prieskumu agentúry NMS Market Research mu dôveruje 89% ľudí, čo hasiči vnímajú ako veľký záväzok pokračovať v službe profesionálne, zodpovedne a s maximálnym nasadením. Máte pre nás námet do relácie alebo tému, ktorú by sme mali spracovať? Napíšte nám na bezpecne@minev.sk. Keď príde povodeň, výpadok alebo iná mimoriadna situácia, väčšina z nás vidí len zásah v teréne. No v pozadí rozhodujú o rýchlosti pomoci aj minúty, informácie a koordinácia celého systému. O tom, ako je Slovensko pripravené na krízy a čo sa má zmeniť, sa budeme rozprávať s generálnym riaditeľom sekcie krízového riadenia Jaroslavom Kmeťom. Vítajte u nás. Ďakujem, dobrý deň. Keď sa povie sekcia krízového riadenia, čo si máme predstaviť pod týmto pojmom? Hlavne ľudí. Ľudí, ktorí zabezpečujú to, aby, ak nastane nejaká mimoriadna situácia, aby boli ochránené životy, zdravie a majetok občanov. Čiže ľudí srdciarov, ktorí napriek nejakým možno technickým nevybaveniam alebo chýbajúcim veciam pracujú a chcú pre občanov dosiahnuť čo najlepšie výsledky. Sekcia krízového riadenia nie je len riadenie mimoriadnych udalostí. Je to aj 112 známa, alebo sú to kontrolné chemické laboratória. Často vidíme, že dôjde biely prášok alebo unikne nebezpečná látka, tak my vysielame tie laboratória, aby
aby zistili, o akú látku ide a aby sa na to následne urobila prevencia. Je to aj centrálne monitorovacie stredisko, ktoré funguje 24/7 a 365 dní do roka, aby monitorovalo celú tú situáciu, aby akúkoľvek krízu alebo čokoľvek mimoriadnu situáciu vedelo podchytiť a nasadiť okamžite zdroje, aby ochránilo našich občanov a ich majetok. No a potom samozrejme nežijeme vo váku, fungujeme v rámci Európskej únie, čiže je tu celý mechanizmus v rámci Európskej komisie alebo Európskej únie, kde Slovensko je integrálnou súčasťou. A môžem spomenúť taký dobrý príklad požiare vo Francúzsku alebo Španielsku, keď boli naše zdroje nasadené tam a pomáhajú tam. A zase, keď my budeme potrebovať pomoc napríklad pri povodniach alebo iných nešťastiach, tak prídu nám naši kolegovia alebo tie členské krajiny pomôcť na Slovensko. Ste nový generálny riaditeľ tejto sekcie. Aká je vaša vízia modernej krízovej ochrany štátu? Treba sa pozrieť do zahraničia, nevymýšľať teplú vodu. A takéto moderné slovíčko, na ktorom všetko to je postavené v Európskej únii, je slovíčko odolnosť. A to slovíčko som si osvojil aj ja a snažím sa ho implementovať do krízového systému na Slovensku. Čo znamená odolnosť? Je to na jednej strane materiálno-technické vybavenie, čiže ak príde nejaká mimoriadna situácia, aby sme ju dokázali zvládnuť. A na druhej strane zase informovanosť. A to smerom k občanom. Pán Kmeď, aké riziká dnes Slovensko podľa vás reálne ohrozujú? Sú to skôr také extrémne prejavy počasia, technologické havárie alebo energetické výpadky najnovšie? Alebo sú to iné mimoriadne situácie, na ktoré by sme si mali dať pozor? Pani moderátorka, vymenovali ste skoro všetko. Ja možno len doplním. Skutočne svet sa mení. A tie rizika alebo tie mimoriadne udalosti majú iný charakter. Máme tu vojny. Možno aj za našou hranicou na Ukrajine, čiže to je iná hrozba. Máme tu moderné technológie, čiže hybridné hrozby, ktoré prichádzajú či cez drony, alebo nové technológie, výpadky elektriny, byť Berlín, alebo máme tu klimatickú zmenu, čiže sú to hlavne nejaké nešťastia, ktoré pochádzajú z povodní, alebo z veterných smrští, alebo zo zosuvov pôdy. Čiže je to celý komplex krízových situácií, na ktorých my musíme byť ako štát pripravení tak, aby sa občan dokázal aj spoľahnúť, že ak také niečo nastane, tak každý, ktorý je zapojený v tomto systéme, vie, čo robiť a pomôže tomu občanovi. Ministerstvo vnútra predložilo vláde aktualizovanú národnú stratégiu riadenia rizík bezpečnostných hrozieb Slovenskej republiky do roku 2028. O čom toto je? Predstavte nám ho. Je to updateovaná stratégia, pretože tak, ako sa menia tie hrozby, tak menia sa aj riziká. No a vždy je lepšie odstraňovať, robiť nejakú prevenciu, ako následne odstraňovať škody po nejakej mimoriadnej udalosti alebo po nejakej hrozbe, ktorú sme nepokryli. Čiže je to o tom, že mapujeme jednotlivé riziká, ktoré sú aj nové, ktoré sme zaradili do toho zoznamu a využívame aj modernú technológiu, umelú inteligenciu na to, aby sme modelovali jednotlivé scenáre a pripravili sa na tie riziká a možno ich aj minimalizovali, lebo množstvo z nich sa dá minimalizovať. A druhý taký set opatrení je o prevencii, o ktorej sme už hovorili. Čiže mať ľudí pripravených, hlavne zraniteľné skupiny dôchodcov alebo mladých ľudí na to, aby keď vznikne nejaká mimoriadna situácia, vedeli sa zariadiť a vedeli, čo robiť, aby nevznikla panika. Spomeniete si na konkrétny príklad z posledného obdobia, kde to krízové riadenie zohralo, dá sa povedať, že kľúčovú úlohu v tom, aby sa predišlo vôbec ešte väčším škodám. Je veľa takýchto príkladov, možno už aj nehoda vlakov v Jabloňovom nad Turňou, kde sme organizovali všetky základné zložky a nedošlo tam našťastie k strate na životoch. Evakovali sme občanov, zabezpečovali ich humanitárne potreby. Na druhej strane rezonuje teraz v spoločnosti vyhlásená mimoriadna situácia pre Bukozu Vranov a začali sme riešiť, odstraňovať tie následky nejakej ekologickej
tej havárie, ktorá tam vznikla. Pán Kmeď, počas kríz sa zvyknú šíriť dezinformácie, šíri sa panika, najmä na sociálnych sieťach. Ako zabezpečujete to, aby sa k ľuďom dostávali informácie včas a ktoré budú overené? Tu by som možno predstavil jednu takú brožúrku, ktorú sme nedávno, alebo kolegovia vydali, keďže ja som mesiac vo funkcii. A to je brožúrka Čo robiť v prípade krízy alebo ozbrojeného konfliktu. A také slovíčko, ktoré sa prelína cez celý ten text pre jednotlivé krízové situácie, je slovíčko Zachovajte pokoj. Nešírite paniku. Čiže nadviazujem, taký mostík urobím na tú vašu otázku. Veľmi dôležité je informovanosť alebo informovať občana, aby občan vedel a mal správne a rýchle informácie. Ako to zabezpečujeme? Máme jednak nejaký svoj varovný a vyrozumievací systém, máme médiá, vďaka Bohu, cez ktoré šírime informácie a ďakujeme za to, že ich šírite správne a rýchlo. No ale potom je tu prevencia. Čiže aj s tými občanmi, či s tými skupinami, ako sú dôchodcovia zraniteľnými, alebo mladí ľudia, musíme pracovať. Čiže my pripravujeme úplne novú stratégiu, ktorá bude práve zameraná na to, aby sme do budúcnosti, ak vznikne nejaká mimoriadna situácia, boli odolní ako spoločnosť a boli pripravení na krízu. A dosiahne sa to vďaka informovanosti. Ak vznikne mimoriadna situácia, čo by podľa vás mala mať každá domácnosť doma, aby to vedela zvládnuť? Každý by si mal pamätať jedno číslo, a to je 72. A to číslo hovorí, to je 72 hodín, že na tú krízovú situáciu, mali by sme byť schopní prežiť tú krízovú situáciu aspoň na 3 dni byť pripravení. No a keď začnem od životných potrieb, tak je to pitná voda, pretože bez pitnej vody nevydržíme viac ako 48 hodín, čiže mať pitnú vodu pripravenú pre seba, ale aj pre domácich miláčikov a hospodárske zvieratá, pretože tiež pijú vodu. Ďalej je to jedlo, čiže mať dispozícii nejaké zásoby aspoň na 72 hodín. Potom samozrejme je to nejaká elektrická energia, čiže mať nabitý telefón, powerbanky, možno batériové zdroje, ktoré ak nefunguje elektrika, viem ložiť do rádia a viem prijímať správy. Ešte sa na záver opýtam, čo považujete za taký asi najdôležitejší cieľ u vás na sekcii krízového riadenia v tých najbližších rokoch? Ja vždy hovorím, že ako každého úradníka, tak aj mňa platí občan z tých svojich daňových poplatkov a ja ako občan by som chcel spať v pokoji. A budem spať v pokoji vtedy, keď budem vedieť, že existuje nejaký systém, existuje inštitúcia, že sa môžem spoľahnúť na ten štát, že keď príde nejaká mimoriadna situácia, tak viem, že ten systém presne ako švajčiarske hodiny zapracuje. Čiže ak vznikne niečo, tak domenežuje tú krízu do konca. A toto je môj cieľ, aby občan sa mohol spoľahnúť na štát a na druhej strane, aby mal dostatok informácií o tom, čo sa deje. Naším hosťom bol dnes Jaroslav Kmeď. Ďakujeme veľmi pekne. Ďakujem pekne. Nestihli ste celú dnešnú časť? Pozrite si ju kedykoľvek a kdekoľvek aj na YouTube kanáli Relácia Bezpečné Slovensko. To je z dnešnej relácie Bezpečné Slovensko všetko. Vaše námety na témy do relácie posielajte na e-mailovú adresu bezpecné@minv.sk. Celú dnešnú reláciu nájdete aj na YouTube kanáli Bezpečné Slovensko. Ďakujeme, že ste nás sledovali. Prajeme vám ešte pokojný a hlavne bezpečný večer.